Mne sa nič nestane. Ja som nesmrteľný. Ja som Superman. Túto vetu počúvam tak často, až mám pocit, že žijeme medzi nesmrteľnými. Aká je ale bohužiaľ realita? Každý druhý Slovák zomrie na choroby srdca. Rakovina zasiahne 10 000 ročne a 350 000 ľudí má cukrovku a mnohí o tom ani nevedia. Ale pozor, toto nie je strašenie. To sú fakty. Otázka nie je či, ale kedy. A vtedy už je neskoro rozmýšľať nad poistením. Drahé telefóny, drahé autá, drahé dovolenky, obedy. To je ako keby priorita ľudí, ale čo tak opačne? Rodina, deti, strecha nad hlavou a nejaké zázemie. Nad tým nikto nerozmýšľa. Poistenie nie je o strachu, je to o zodpovednosti. Za seba, za rodinu a za svoj príjem. A napíš mi do komentára, či si typ mne sa nič nestane, alebo máš radšej istotu.